parlamente. V rokovacej sále sa takmer pobili dvaja poslanci. Po slovách Roberta Kaliňáka, že človek, ktorý neplatí clo, je pašerák a ten, kto neplatí študentom za prácu, je zlodej, mu Igor Matovič povedal, že je čurák. Prepáčte, ja to takto plynule, lebo takto bolo povedané. Keď sa to hovorí v parlamente. No. Ty si to môžeš dovoliť, kedy... Ja len citujem. Jasné. Ja len citujem. Na Kaliňákovú výzvu, aby s ním Matovič išiel von, odišli obaja poslanci za zástenu, kde si potom potýkali. A toto sa mi páči, lebo všetci by sme sa tam, jak sme takí ako založenia, by sme sa tam pobili. Ale oni si potýkali. Takže ja, keď budem chcieť niekomu na budúce, tak neformálne... Navrhnúť týkanie, tak ho slovím. Počúvaj, piču. A hneď v zápäti si potýkal. No len by si mohol aj zle dopadnúť. Keby boli tí dvaja z Oravy, tak tam sa potýkáva tak, keď si chlapi idú potýkať, tak sa buchnú hlavami silne, čelami, že potom, keby prišli do parlamentu takí zakrvavení, tak by im nikto neveril, že si priateľsky potýkávali. A ani doktora by nezavolali, lebo však keď majú tú imunitu, tak sa im nemôže nič stať. Ale keď sa buchnú hlavami, tak sú zase sprostí. To by im v parlamente uverili, to si myslím. To je strašne krásne, že si potýkali, jak vychádzali odtiaľ, jak dvaja kohúti, že... Mal si fakt dojem... Mal si dojem, že to za tou stienkou si dajú po hube. A zostalo to normálne, jak v slovenskej krčme. Tam tiež chlapi si dajú po papule. Aj títo mali ísť ešte do parlamentky na pol deci pekne. Určite. Ale možno, že od Matoviča je to trošku aj taký spôsob, ako si chce... potýkať v parlamente s každým poslancom, vieš. Taký fackovací panák sa z neho stáva. Normálne. A to nás čaká ešte, to máme dva škandály, ešte 148 škandálov nás tam čaká, keď si bude takto týkať s každým. A ja viem, ako to bolo. Tak, ale... No. Pardon, nech sa páči. Ja viem. Lebo presne prišli dozadu, že ty si mi povedal čurák, to je vulgárne, normálne mi týka, ja som Robo. Si teraz spomenula, naozaj, ako si to povedal, že, ale možno som to už tu niekedy hovorila, tak vystrihnete, ak si spomeniete, ako nejaký Slovák chcel, teda letel lietadlom českými aerolíniami na Slovensko z Prahy a tiež chcel tak žoviálne tie letušky v lietadle pozdraviť a chcel teda, akože vie po česky, tak vošiel dovnútra a pôvodne už tak chcel si dať, ten milo, a on povedal, nazdar, devky! Devčata to mali byť, no ale... Potýkali si za to zástenou, ja si myslím preto, že si to vysvetlili, že aj pašerák, aj zlodej, aj čurák sú len obyčajní ľudia. Pán Matovič, obyčajní ľudia.